neprekrúcajte moje slova, pozrite sa do záznamu na trojke, čo som povedal. Takže buďte takí láskaví. Dajte to na správnu mieru, keď sa mi pán Žandaj ohlási, ja ho príjmem, budem sa s tým baviť, vypočujem si ho, ale v žiadnom prípade nie za takýchto okolností, ako si ty, pán poslanec, tu aj pred chvíľkou naznačil. Takže poprosím, ono sú to tie drobné nuancy v gramatike, niekedy aj v intonácii.